Priatelia, pozdravujem vás, ako sa máte. Máme obdobie jelenej ruje, takže určite každý teraz ste v lese. Pripravil som si pre vás v spolupráci s mojim dobrým kamarátom, veľmi dobrým polovníkom, dlhoročným chlapom, ktorý sa rozumie do jelenej zvery. Mnohí mi píšete nejakú radu, že ako správne ručať. Ja sám v podstate neviem nejaké tie super špeciálne základy, preto sme si ho pozvali a vysvetlíme si minimálne tých 5-6 základných prejavov jelenia, ako správne ručať a ako odhadnúť vlastne o čo tomu jeleňovi ide. Takže tento špecialista sa volá Oto Stupka a on vám to predvedie. Ahojte, čaute, takže ako vám Tomáško povedal, volám sa Oto. A keďže nám začína jelenia ruja, chcel by som vám ukázať nejaké tie hlasové prejavy tých jeleňov, hlavne súperov, sokov a podobne. Keďže je začiatok jelenej ruje, prvé, čo hľadá jeleň, tak hľadá jelenice. A vieme to posúdiť podľa toho, že bude mladý jeleň, starý jeleň. Takže pôjdeme postupne. Najprv si spravíme mladého jeleňa hľadajúceho jelenice. Ručí dlho, tenkým hlasom. Spravíme si teraz jelenia starého hľadajúceho jelenice. Zareve párkrát s nejakými prestávkami a už keď bude mať nejaký ten hárem pri sebe, máme tam rôzne prejavy, čiže jeleň, ktorý ovládne čriedu jeleníc. Sú tam rôzne zvuky. Bude mať okolo seba bočných jeleňov, tých potrebuje odbiť, potrebuje si jelenice dať dokopy. Takže tam je taká široká paleta toho ručania. Počuli ste, sú tam rôzne prejavy, tie hlasové. Ďalej by sme si ukázali jeleň, ktorý sa vyhráža jeleňovi a sú to dva rovnocenné jelene a dá sa povedať, že je to provokácia do bitky, nechce ustúpiť ani jeden.
len sa mu ozve. No a po takomto orchestri niekedy vznikne bitka, lebo nechce ustúpiť ani jeden. Čo vám chcem ďalej ukázať? Jeleň, ktorý má jelenice, pári sa s jelenicami, unavený, potrebuje si oddychnúť, má nejaké kalísko, lahne si do toho kalíska a je tam také pokojné mrmlanie. Takže, ako ste videli, počuli tie hlasy, človek sa aj zadýcha pri tom. Tie hlasy sú rôznorodé. Tí, čo sa tomu trošku venujú, poznajú to, vedia, že ako sa ľudia dorozumieva sa aj tá zver. A tie ich prejavy sa snažíme pochopiť a nadobudnúť čoraz väčšie skúsenosti, aby sme vedeli sa dostať k tej zveri bližšie. Ďakujem pekne za pozornosť. Pekný deň vám prajem. Takže naozaj mali sme možnosť počuť odborníka, ktorý sa tomu venuje naplno dlhé roky, takže dobré rady na nezaplatenie. Pozdravujem vás, priatelia, užite si jeleniu ruju, dajte vedieť, či sa vám niečo podarilo a či ste niečo použili aj z tohto parádneho ručania. Ešte raz vás pozdravujeme, zostaňte cool. Čaute. Čaute. Tomáško, díky. Ďakujem za tieto rady, verím, že niekomu určite pomôžu.